Takže prvý deň začíname nad Železnou rudou. Tu sme spali. Šumavské dobrodružstvo. Šumavský okruh. Cieľ je dobiť Kvildu. To je približne rovnaká nadmorská výška ako sme teraz, ale medzi čím prejdeme viaceré kopce. Počasie nič moc, tak môžeme sa vydať na cestu. On sa bál, že Brane cigaretku vytiahol a to nás fotí. No, pozerám, že ešte aj počasie typické šumavské nám vyšlo. Síce neprší, ale takto nejako sme si predstavovali Šumavu. Prázdne, dobré cesty. Spotiť sa nespotíme, úplne nedostaneme a šlapeme. Takéto tabule to nepoteší. Sme darmo na hraniciach. Bývalá železná opona, tady to išla. Tu boli nemecké dediny, ktoré po druhej svetovej vojne zlikvidovali vojaci. A zostali iba takéto pamätníky po nich, alebo také nápisy, aby sme vedeli, že kde žili Česi a Nemci. Tak toto je Vidra za nami, rieka Vidra a popri nej šlápeme smerom Odrava. Kvilda, vraj najvyššie položená česká obec. My sme tu síce klesali, sme išli, ja neviem, či to bola Štepánova huť, nie, inak sa volala, nejaká huť to bola. Filipová huť, áno, tak sme klesli z nej, no a teraz pôjdeme smerom hore na hranicu s Nemeckom. Takže dosiahli sme Kvildu Bučinu hore, takáto pripomienka, ako sa volá, kedy strážili hranice. A väža je prázdna, dúfam, že nikto nebude strieľať z hora. No a takto vyzerá hranica Českej republiky a Bavorska. Toto je Česká republika a tu je Bavorsko. Opäť Otava alebo Vidra, neviem, lebo Vidra sa mení na Otavu a neviem kde. Takto ideme teraz proti prúdu. A myslím, že som mŕtvý. Na prvý deň viac ako 120 km, 2000 metrov výškových a možno aj viac. Musíme to ešte obísť na parkovisko, ale prežili sme viac ako 120 km a viac ako 2000 metrov výškových. Všetko pekné do Šumavy sme zvládli za jeden deň, alebo takmer všetko, nie všetko samozrejme, ale sme mŕtvi. Tak druhý deň si uľahčíme cestovanie. Začíname smerom do Plzne, sa odvezieme pekne vlakom a cyklotúra bude až od Plzne. Po 30 kilometroch prvé také pekné mestečko Stříbro. Stříbro, námestie, mne to trošku pripomína Kremnicu, banícke mesto, staré, stredoveké, určite s bohatšou históriou, ako je súčasnosť. Planá u Mariánskych Lázní, tak tu je asi Chodský kraj, začína chodov. Mariánske Lázne, kúpele, dúfajme, že kolonáda a ideme niečo sladké zjesť. Takže pridala sa k nám aj Šárka, naša kamarátka z tejto slávnej Českej republiky a už pôjdeme 4 ďalej. No a vidím nejakú kavárnu, čas na odpočinok. Slavkovský les, to som chcel vyskúšať. Prvý raz v živote som tadeto, prvý raz tadeto idem. Celkom zaujímavý kraj. Aký to hornatý, samé lesy. Porobím aj ja záber na našu skupinku. No dole kopcom áno, dole kopcom stíham aj s nimi. No. A tu sme našli dobrú reštauráciu, kde si dáme večeru priamo na námestí.
tohto mesta Loket, alebo mestečka. Dúfam, že to nevieme ešte, čo to je. Takže tretí deň, Krušnohorský okruh. Začíname v Lokti. Tu majú takýto pekný zámok, Loket. Od Lokte začíname a hor sa do hôr. Tu máme vedúcu výpravy a ideme tam niekde do hôr. Takto vyzerá stúpanie smerom do Krušných hôr z Lokta. Ešte sme ani prvú prestávku nemali, ale je tu nádherne. Cesta kvalitná, auta žiadne. Krušné hory, cesta na hrebeň, stále stúpanie, ale krásne lesy dookola, výborná cesta, dá sa. Cyklochodník na Boží dar a toto je taký typický pohľad na Krušné hory, takéto pláne opustené, žiadne dediny, žiadne mestá a my pôjdeme na Boží dar cyklochodníkom. Karlovy Vary, samozrejme musí byť liečivý prameň, vraj to pomáha cyklistom. Takže na zdravíčko na našu výpravu. Tak tu je karlovarské vžídlo. Náš prameň zdravia. No, takto sa čapujú bidóny, liečivú vodu karlovarskú, ktorá má že vraj 72 stupňov, takže piť to budeme, až keď to vychladne. Teplice v Čechách, také asi kúpeľné mestečko predpokladám, alebo mesto. No, mraky sa zbiehajú, my ideme sledovať radar, aby sme sa vyhli dažďu a prešli čo najlepšie. No a cestu na Krušné hory sme si dnes zjednodušili pekne takouto historickou lanovkou. Hovoria, že najstaršia lanovka v Čechách z roku 1952-53. V tom čase takúto lanovku postavili aj na Snežku a na Slovensku na Chopok. Je to švajčiarska licencia, vyrábali to v Chrudimi, transportách Chrudim. Jedine tu sa to zachovalo v obci bože, Krupka sa to myslím volalo, blízko Teplíc. Takže z Krupky sme takto si to uľahčili, že minimálne 400-500 výškových metrov sa ako páni vyvezieme s krásnymi výhľadmi smerom hore, áno, na hrebeň Krušných hôr a ušetríme si šlapanie. Takže na vrchole Komárži výšky, tu sme sa dostali pekne lanovkou, naobedovali sme sa, prečkali sme búrku a tu pod nami sú Teplice, kde sme začínali. No a vybereme sa na opačnú stranu, vyzerá, že je tam modré nebo, tak bude hádam dobre. Na hrebeň Krušných hôr, takto vyzerajú tie pláne, po ktorých jazdíme. Tu boli voľakedy obce, dediny, po vojne Nemcov vyhnali a už sa to znovu neosídlilo. Zostalo to také prázdne. Ale tieto pieskovce sú uchvatné tu. Takže dosiahli sme Labe a Dečín aj s Parníkom, aj so zámkom. Hovoria, že najväčší riečny kaňon v Európe je tu, ako je Labe, za Dečínom smerom do Nemecka. Takýto super cyklochodník, výborne sa ide popod skaly a dúfam, že vidno aj parťákov za mnou, akým výborným cyklochodníkom, ktorý nás až do Nemecka privedie. No tak takto vyzerá kaňon rieky Labe.
Dnes sme jazdili na vlaku, na lanovke a ešte nám chýbala loď, tak aspoň takýto prievoz sme vymysleli cez Labe. Rovno sa dostaneme na túto druhú stranu, kde sú tie skalné vyhliadky. Kompa je pripútaná lanom o breh po prúde a vlastne podľa toho, ako ju natočia, ručne ako natočia smer, tak prúd vody kompu poháňa na jeden breh alebo na druhý breh. Tak rozmýšľame, že keď to lano pretneme, tak nás potom budú niekde v Drážďanoch chytať. A takto vyzerá príjazd do najnižšie položenej obce v Čechách, do Hřenska. 4 dní putovania sa skončilo. Takže takto vyzerá Hřensko, ústie potoka do Labe. A Labe je tu na druhej strane cesty. A tak sme dobili Hřensko. No. Takto to vyzerá po požiari v okolí Hřenska smerom na Pravčickú bránu. Obhorené stromy. Čierne obhorené ešte, aha, vidno za tam. No a 5. deň ako za odmenu, spali sme tu, Mezní Louka, si dáme okruh českým Švýcarskom. Tak asi toto je tá česká cesta, čo viedla do Nemecka. Čas by sme mali ísť po nej a potom sa odpojíme. České Švýcarsko, pieskovce v lesoch popri ceste pekných. A výborne sa bicykluje. Trápime sa síce hore kopcom, ale dá sa. Milan, nie my. No dobre, ja sa trápim, ostatní sa nudia pri tom, ale tie kvety tu obdivujeme, farebné, všetko pekné. Že je to zážitok. Tak sme našli aj ubytovanie na budúci rok, keď pôjdeme tu na bicykloch, tak v tejto noclahárni pod skalou budeme spať. Legenda Českého Švýcarska, chata na Tokáni. Tu je asi nová, horský hotel a tu asi bola pôvodná, ktorá vyhorela. Každý ju mal, ale nikto nevedel, kde vyrábali, kde vymysleli a vyrábali nožičky rybička. Je to Mikulášovice, Šluknovský výbežok. Výroba hádam funguje a tu je takýto múzeum nožírske tradice. Dolní Poustevna, posledná obec v Čechách a tu cez most, keď prejdeme na druhú stranu tohto potoka, tak sme Bundesrepublik Deutschland a v Sasku bývala NDR. Pozrieme, čo je toto za mesto. Sebnic. Tuto je niečo vo veľkom štýle, asi len cvičenie, alebo čo? Toľko aut. Alebo im tu horelo naozaj. Pán Boh vie, čo sa tu všetko dialo. No tak takto vyzerá centrum Sebnicu, tak sa to myslím volá toto nemecké mesto. Asi jediné nemecké mesto, čo dnes absolvujeme. A potom pôjdeme tu do hora, cez kopce do Česka naspäť. A z Bad Schandau do Saského Švýcarska dolinou ide električka, ktorá je takto zabudovaná v telese cesty, aby nezaťažovali prírodu okolo a peknou dolinou sa môžu turisti vyviesť ekologicky. A takto vyzerá cesta z Bad Schandau do Hřenska cyklochodníkom alebo loďou po Labe a my sme sa rozhodli, vybrali sme si cestu po cyklochodníku.
nemáme to ďaleko. A takto to vyzerá, keď kompa prepraví cyklistov cez Labe.